Nazdar, nazdar, milá pedigová košikárka, alebo budúca pedigová košikárka. Častokrát dostávam otázku od začínajúcich košikárok, že akú správnu dĺžku osnov si majú namerať, ak chcú pliesť svoj košík. No a tam ja zase dávam otázky. Aký veľký ten košík chceš mať upletený? Na čo sa bude používať? Pretože veľmi záleží na tom, či budeš ten košík chytať za tú uzavierku, či to bude košík v regáli a ty budeš s ním stále hýbať, pretože tam potrebuješ mať aj pevnejší materiál, aj pevnejšiu uzavierku. A keď už budeš vedieť, akú uzavierku chceš upliesť na ten tvoj košík, tak podľa toho si aj budeš vedieť namerať tie osnovy. Pretože každá jedna tá uzavierka má inú dĺžku, tú dĺžku, ktorá je potom na to upletenie tej uzavierky.